Ako to mohlo vzniknúť, ako sa môže stať niečo na vrcholnom podujatí takto, že vlastne stratíme semifinále? Tak treba povedať, že je to veľká novinka, je snaha európskej atletiky, ale aj svetovej na šampionátoch zaplňať všetky dráhy a pretekárky do istej miery vedia o tom, že by mohli byť alebo mali byť pripravené, ale nič nenasvedčovalo tomu, že by Nemky mali odstúpiť, napokon odstúpili až dve na poslednú chvíľu a tam už sa rozhodne nedalo zareagovať a chybou sa stalo, že Victoria Forster vôbec bola v štartovej listine, lebo ona sama alebo vedúci tímu alebo trenérka musia potvrdiť, že využijú tú možnosť nahradiť niekoho a nikto to nepotvrdzoval a napokon sa aj podarilo európskej atletike toto vysvetliť, oni si priznali svoju chybu a Viktóriu stiahli zo štartovej a výsledkovej listiny. Každopádne, ale asi si priznávame šťastie aj my chybu, teda, že Vicky mala byť asi pripravená, že? Áno, na tom samozrejme niečo je, je to novinka, nikto nečakal, že až dve Nemky skončia, alebo Vicky bola až tá druhá v poradí, Grekyňa to využila a bežala, takže je to aj poučenie do budúcnosti, ale v každom prípade nič to nemení na jej výkonoch, na jej skvelej forme, na tom, že chce ešte zabojovať o olympijskú účasť aj na hladkej stovke.